Takže dámy a páni, dneska vás vítam u našeho prvého videa na našom kanáli. Som tu s pánom Janikom. Ahoj Janik. Jo, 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 jo. Let's go, poďme baviť. Ok, takže sme tak, kde, jak môžete vidieť, je tu tma, jak hovno. Nič nevidím, ale fakt, že nič nevidia. Tu sú jak diery do piči, jak budisko. Strašné budisko to tu je. Wow, ale vyzerá to tu pekne, jak kokot. Čo ti jebe. Wow. Wow. Takže čo tu robíme, Janik? Neviem, sám. Preskúmávame to tu. Wow! Pickle, Riku. Wow. OK. To sú pozostatky psa. Wow! O, tam je! Wow! Wow, wow, wow! Ty kokot, Jančo, poď tam! Obetuj sa, Čo obetuj tiebe? sa! Pre video, pre content. Máš kostru. Content. Haló? Andrej! Andrej! Wow! Andrej, kľud. Andrej, kľud! Andrej! Co zasekol, ty kokot? Zasekol vnútri! Andrej! Oh shit. Utekol. To je autista. Nič ľudia, končíme. Koniec. Končíme, majte sa, dovidenia, pekný deň.